Tak volám sa Janka a strávila som rok v Nemecku na dobrovoľníckom projekte v Berlíne v materskej škôlke, kde som pracovala ako predškolský pedagóg. No a keďže som s touto prácou a s celým môjim projektom bola nadmieru spokojná a s kolektívom, ktorý som tam mala, tak som sa rozhodla, že potom teda si ten pobyt ešte trochu predložím a začala som tam študovať svoje nadstavbovú školu, odbornú predškolský pedagóg a potom som pracovala ešte v škôlke. Bola veľmi vďačná, že mi poskytli vlastne túto možnosť študovať a pracovať tam popri tom, čo je podľa mňa v Nemecku akože naozaj super systém, že človek robí 2 dni v týždni, teda pracuje 3 dni v týždni a popri tom môže študovať a dostane plat, z ktorého sa dá reálne akože žiť. Na to, že nie som typ človeka do takého veľkého mesta, tak pre mňa to mesto bolo naozaj atmosférou veľmi príjemné. Aj tým, že keď tam príde človek a z začiatku je taký ustrašený, že čo tam bude robiť sám a ako si tam zvykne a tak ďalej, tak tým, že je tam proste toľko ľudí rôznych národností, tak sa tam človek necíti nejako cudzí, si myslím. Ja som predtým až tak veľmi necestovala, len proste nejaké počas školy, keď sme mali prázdniny, niekam si zarobiť alebo tak, tak za ten čas určite tá samostatnosť. Myslím si, že to je pre človeka aj veľmi dôležité, aby proste sa naučil žiť sám, aby sa nespoliehal na iných. Tak byť otvorený všetkým tým zmenám, ktoré prídu, ľuďom, ktorí možno nie sú takí istí alebo na akých sme tu zvyknutí. No, maturitu som mala z nemčiny, ale keď som išla na tento projekt, tak som v podstate nemčinu 7-8 rokov vôbec nevyužívala. Takže to bolo také zo začiatku také obavy. Ale bolo to na druhej strane aj také celkom príjemné, lebo keď som prišla do tej škôlky, tak moja kolegyňa, tá je pôvodne z Ruska, aj k nejakých 13 rokov mám pocit, že žije v Berlíne už. A keď som teda zo začiatku tú nemčinu ešte tak bolo, som mne tak tápala, tak som používala popri tom kombináciu angličtiny a slovenčiny. A čo bolo teda príjemné, že ona mi vždy rozumela, keď som povedala niečo, že no neviem to po anglicky, neviem to po nemecky, tak to poviem po slovensku. A no, že jasné, rozumiem. Ja som bola naozaj nadmieru spokojná so všetkým. Tým, že Nemecko už má, myslím si, že takéto projekty veľmi vypracované, tak už aj vedia, ako komunikovať s tými dobrovoľníkmi. Poskytujú v podstate akože všetko, čo tí dobrovoľníci potrebujú od kontaktov. Ja som mala aj veľmi príjemnú riaditeľku škôlke, ktorá mi vždy pomohla, keď som sa na ňu s niečím obrátila. Viem, že človek sa musel učiť väčšej samostatnosti, hej, že všetko si proste vyriešiť sám. A keď to dokázal, tak som ešte to bola spokojnejšia, že som to zvládla aj sama.